Aj títo pískajú. ale ľudia majú baviačku, pozri, mám tu publikum početné, tu. Ale problém je, že fakt, že palivo potom dávajú. Normálna 95-ka. Ale streky neviem, nič na tom motore, nič. Normálny iba hen taký motorček a vybavené. Žiadny luxus, nech si nezvyká na nejaké závodné paliva. S1. S1 stará. No S1 stará, aj tam bol takýto rev, ale si počuješ aj ten motor, že je tichučko, vieš, aký je vyvážený všetko, že to není na to, že to reve, ale ako si rád na potom si počuješ, že on nemá Tí ľudia jak vyskajú tam. Ježiš.